Pán tréner, tak máme za sebou prvý týždeň zimnej prípravy. Ten prvý týždeň býva vždy náročný, tak ako prišli naši chalni pripravení. Tak chlapci mali individuálne plány, sme si ich skontrolovali, takže všetko bolo podľa plánu. Takže v podstate tento týždeň na to nadviazal, tie tréningy. Sme absolvovali 7 tréningov, dvojfázovo, takže chceli sme uzavrieť nejaký blok, keď pôjdeme ešte do Dubaja, aby mali odbehanú nejakú, nejakú metráž, takže myslím si, že všetci zodpovedne k tomu pristúpili. Tá dvojfázovka je vždy náročná, teda ako sme spomínali, čo všetko chalani absolvovali, na čo, na čo ste sa zamerali? Tak bol to taký mix tréningov, kde bola aj lopta, kde dvakrát mali posilku a boli tam aj nešpecifické veci, to znamená bez lopty tam boli naplánované behy, takže absolvovali toho viac. Čaká nás prvý prípravný zápas s Opavou doma, tak čo od neho očakávate, možno čo budeme v ňom skúšať? Určite sa tešíme na ten zápas, lebo v podstate vyše mesiaca sme nehrali zápas, takže určite aj hráči, aj tréneri sa tešíme. Mal to byť najskôr dvoj zapas, ale nakoniec sa to tak vyhodnotilo, aj Opava mal takú požiadavku, že v podstate budeme hrať iba jeden zápas. Takže v podstate spravíme dve jedenásky a každý by sa mal tie svoje šance chopiť. S istotou to bude bez petice reprezentantov, ktorí sú v Turecku na tréningovom kempe približne aká zostáva to bude, alebo respektíve dostanú šancu všetci aj možno aj tí mladí chalani, ktorí sa zapojili do prípravy. Máme dve silné jedenásky, samozrejme piatí, hráči ešte za repre 21 ale tí hráči chýbajú, ale samozrejme zase otvoril priestor pre mladších chlapcov z B, z 19 z projektu, takže to si myslím, že je dôležité a pre nich to je výborná príležitosť sa ukázať a trošku, aby boli ešte viac na očiach a aby si pričuchli vlastne a v šatni ačka, ako to teda funguje. Tak v priebehu týždňa sa nič nejak vážne nestalo, všetci to otrnovali. V poriadku Roland Greben, mal menšie úlavy, bol trošku prechladnutý, už pred prípravou mal problém Mišo Škvarka. Ozvali sa problémy Janošekovi s kolenom, čo mal operované, takže, ale verím, že to nebude nič vážne. A dlhodobo zranení, čo máme vlastne váha na Braňu Šušulík. Poďme ešte k tej opave, k tomu samotnému superu. Hrali sme s nimi v lete, vtedy tiež prvý prípravný zápas, tak čo, čo od neho očakávať? Tak určite dobrý super bude, ktorý nás preverí, či defenzíve alebo defenzíve, ofenzíve, takže musíme sa na to nachystať, ale my v prvom rade chceme, aby sme sa prezentovali našim štýlom, takže v lete to bol zase iný zápas, že tam bolo veľa hráčov na skúške, takže teraz v podstate máme svojich hráčov zatiaľ, takže tých, čo poznáme dlhšie, takže veríme, že si odohrajú zdravý ten zápas a že to bude dobrý zápas.